obdobie a pripisovala som svoje úzkosti predovšetkým tej práci, tomu rýchlemu tempu a zvyšujúcemu sa tempu, ale neskôr som prišla na to, že to bola odpoveď, ten calling mojej duše, ktorá mi chcela ukázať, že ide nesprávnym smerom a že je potrebné prehodnotiť život. Dnes som za to veľmi vďačná a vďaka tomu som mohla zažiť prvýkrát odpojenie sa od ega a tú pravú moju podstatu, tú pravdu, tú esenciu, ktorú mi ukázala medicína Bufalvarius. Ale čo mi tam veľmi zarezonovalo, bola tá srdečnosť ľudí, ktorí napriek tomu, že boli z celého sveta, vôbec sa nepoznali, videli sa prvýkrát, tak boli veľmi v srdci, objímali sa a kriesili sa tam navzájom z tých, po tej ceremonii naozaj človek, keď je odpojený od tela, tak sa veľmi ťažko dostáva naspäť do tela, pretože tá duša naozaj odíde z tela a cestuje. Je to ako klinická, ako smrť, ale s telom je človek spojený v nejakom zmysle, niečo vníma z tej reality, ale je vo veľkej časti mimo tela a keď sa vracia, tak veľmi práve tie dotyky pomáhali tým účastníkom naozaj sa vrátiť do tela a veľmi, veľmi mi pomohli práve tie pomocníčky pri bufe a môj očím Karol, ktorý tam bol vtedy so mnou, mi vtedy povedal, že také niečo by sa tebe hodilo robiť a tým sa smejem, že mi manifestoval moju ďalšiu cestu a moje uberanie sa v živote, pretože naozaj ja tú medicínu dotyku vnímam. Vnímam ju ako medicínu, ten dotyk. A so správnym vedením si človek vie naozaj pocestovať do rôznych úrovní reality tela, astrálneho tela, alebo duševného tela, psychického tela, akokoľvek je schopný. A so správnym vedením a v bezpečnom priestore s nastavenými hranicami, čo v tantre je nutné, a vie získať nejaké hlboké sebapoznanie a hlbokú úľavu od svojich emócií alebo blokov alebo vzorcov, čokoľvek riešime, vieme ísť naozaj vďaka ličivému dotyku a vďaka tejto zdrojovej energii veľmi hlboko. Takže ja sa budem tešiť na vaše tantrické cesty a týmto vás pozdravujem.